Čau, čau, děláme jméne Master a vítejte u prvého videa z hry z hry Modern Warfare 2 Call of Duty. Takže toto bude len tak informačný deko, takže si dáme asi tak jednu dvě hry, tak to 15 minut. Jsou special ops, takže dáme si jednu dvě special ops, jeden pokus na snatch and grab. Dáme si ten regulár, protože stejně jsem jako dobrý, ale tuto chodí a taky nepříjemný tučmáty zabalený v skafandroch, které je dost ťažko prestreliť už aj s Beretou 50, ne to, že len s obyčajným samopalom. A to Bereta 50 strieľa a bude rýchlosťou viac než 1000 km za hodinu, takže já vím, ako to stále môžu prežiť, takú šupu, kebyže vám někdo strelí do obleku, tak odletí aj vy. A ne to, že ešte oni, ktorí má sú skafander. To je ova čo strašné. A to nevadí, protože to je len také informačné. Informačné. Tu som poviem, čo, ako budeme pokračovať, v ktorých videách budeme pokračovať, v ktorých sériách, ktoré série najskôr ukončíme a asi tak. Myslím, že už by sme mohli začať. Takže série, ktoré budú ostať jednoznačne Guild Wars, pretože tam sme si získali váš priazeň na Guild Wars. Odtiaľ sme získali kvôli tomu hlavne. Ďalej plánujeme Minecraft jednoznačne. V tom určite pokračujeme v Minecrafte. Ale teda respektíve začneme v Minecrafte, pretože Minecraft ja dosť často hrám na serveroch. Tak z toho isté serveru by sme práve že chceli. A tu je. Pozrite na nosy. Bere to 50. Mierim ho a trrč. A nič, trrč. Druhý zásuch, nič. Tretí zásuch, nič. Musíte zobrať extrémne hlubce lagy. Ups, som sa zasekol. Čakaj, mi ide, a tu je. Skutočne, keď nevystrieľate takto celý zásobník, tie niečo ako 150 nábojov na to musel ísť. A myslím, že zabíjaš plný zásobník z tejto veľkej zbrane, ktorú som si nazval Beretta 50. Nezistí, či je to ten správny typ. Či som sa tam niekde usekol, ale... Zdá, že je to ten správny typ. Tuto ma poväčšina chodím takto so sniperkou. Si dám túto zadnú pozíciu, pretože sa najlepšie chránim. A tentokrát ideme action, žiadne potulávanie sa tu, killíme ich hodinu. Už také, dáme rýchle. Vyvražďovanie. Tu máte. Inak, ak náhodou niekto z vás má Battlefield 3, a chceli si s nami zahrať, pokojne nám napíšte, Battlefield 3. Hráme, veľmi radi ho hráme, aspoň ja ho teda veľmi rád hrám, tak neviem teraz. Takže určite by som si s vami zahral, nerobím to problém. Napíšte server, technický mapu, ktorú by ste chceli hrať, či to budú už len stíhačky, alebo Sniper Warrior mapy, alebo obyčajné stílenie a vzájom po tímoch, alebo už len survival, že bude o prežitie. Fakt, na akú mapu budeme hrať, to mi je vážne srdečné jedno. Pretože je to dve mapy, proste ma to baví hrať a nevyberám si mapu od toho, že za ktorú viem, ale ktorou práve baví a dobre baví ty. Najlepší čas dobrať snipera. A vedľa. Dva raz vedľa. Najšťastlý vec. Vzali šťastie. Čo si mi to ty dáva za zbraň? Nejakú dobrú si môžu. Ukáž to. To je super zbraň, ale toto má viac nábojov, ešte 800. Viete čo, pri týchto špeciáloch si treba vyberať aj také zbraň. Potom. A kde sú náboje? Tak, čo ďalej? Áno. Som chcel ešte vás pozvať všetky do našej guildy, čo vás zaujíma asi pri každom Guild Warse. A keď je to taký informačný video všeho chuti,
takže tu sa tak zo všetkého informujete. Tak chcem vás pozerať do našej guildy, je to guilda Budo Guild, guildy Firstborns, ktorá ešte stále zatiaľ je, alebo do Bohemian Patriot, ale tej musíte napísať hráčov meno Ismaren, ktoré určite poznáte, ak ho nepoznáte, tak dám do popisku jeho channel, kde sa ho môžete pozrieť, tak u neho sa treba opýtať, alebo respektíve mu napísať, nech vás príjme, pretože zatiaľ príjmame každého, lebo je nás tam celkom ešte málo. Takže určite vás pozývam. Začiak byte na serveri Ring of Fire. Ak by ste nevedeli, ako prestúpiť z jedného serveru na druhý, ak ste ešte len začiatočníci, teda vybrali ste si už zlý server. Podotýkam sa začiatočníkov, myslím ešte len tých, čo tu 30 level, pretože ešte 30 level to ešte nie je nič oproti takým 80-kám, ktoré prestupujú. Ktoré musia si minúť všetky svoje goldy, aby prestúpili, alebo musia vymať začiatky postaviť. 30-ka naozaj, áno, to ešte nie je nič. Ah! Jo, som to granátov! Dnes tady toto nebol dobrý nápad, isto poďme tady to. Určite neviem, koľko tí, čo nasledujete, či hrávate, alebo teoreticky technicky máte War Thunder. Takže určite aj tam vás pozývame, určite budeme natáčať. To dáme presne vedieť kedy. A určite vás tam pozveme, máme teraz kopu miesta. Akurát budete musieť mať vypnutý mikrofón, alebo my vás proste odpojíme od hovoru, nahrať s nami budete. Takže keď vy vypnete mikrofón, aby ste nás počuli, keď budeme hovoriť niečo, že keď ideme do bitky a tak, aby ste sa nedali do play. A to je tak všetko v War Thunderu. Nová séria, čo bude World of Tanks. Na ktorú sa určite môžete tešiť, pretože World of Tanks je určite veľký lamáci. A to mi ako hovorí za seba, pretože ja v tom som lama neskutočná. Nikdy mi z toho nič nevyšlo väčšinou. Čiže som všetko prehrával. Tak, 3/4 mojich bitiek sú prehry. Malá väčšina sú výhry. Hrávam to tak ako celko pomerne často, takže nejaké tanky už som si nazberal aj z tie prehry. Pomerne celko, nie sú to až tak ako zlé tanky, ale niektoré sú fakt dobré. Napríklad neviem, keď to niekto hrávate, tak tank M3 Lee. Napríklad ten. Z ktorého sa tam dostať na T1 Heavy. Čo určite tí, ktorí to hrávajú, určite poznajú T1 Heavy. Je to Heavy tank klasický, americký. Áno, hrá na Američanov. Neuveriteľné. Áno, lebo World of Tanks, teda War Thunder hrávam za Rusov, ale zradil som Rusko. Pretože Rusi sa mi zdali taký nekomplexný. Mali také divné tanky a dlho by trvalo, kým som sa dostal na Heavy Tank. Takže ja som chcel mať čím skôr Heavy Tank, bol som zaslepený Heavy Tankom. Ja nechcel som Francúzsko. Tak logicky druhou voľbou bol pre mňa už len Amerika, keďže tam mi stačilo získať nejakých 5-6 tankov. Ktoré boli pomerne lacno a ľahko sa získavali. Niektoré, nehovorím, že všetky. Ktoré sa fakt teraz musím zabierať, treba z 15 000 XP-čok a to nie je zrovna jednoduché, keď nemáte už ani žiadnu tú špeciálnu menu. Kde som to všetko pomínal. Určite aj tam si s nami môžete zahrať, tam mám meno Dirm. Áno, Dirm, neviem ako to napadlo. Som vtedy... Neviem. Ale proste volá sa tam Dirm. Ak si chcete s nami zahrať so mnou, tak volá sa Dirm, určite napíšte. Točka budeme nekedy na World of Tanks, tu sme tam skoro stále. Stačilo napísať. Dark sa to má Dark 1. Klasické jenom asi mena nemení. Ďalej. Toto sa radšej skrýl, pretože toto ma väčšinou vytrolil. Takže tu pôjdeme týmto bokom. Troliči. Tak. Pôjdeme pohybať po tomto boku. O-oh. Ne, poď, utekaj, poďme. Čo zmeníme zbraň.
Dvaja? No poďeš. Tak to sa fakt nedalo. A dobre, no takže môžeme hodiť nejaký granát zábleskový, ale to už, myslím, že to raz, druhý raz už najdeme. Toto Bridge and Clear, to také divné, Time Trial, to je závod, tak zdáme si jeden závodík. Toto video je extrémne krátke, nebude to nič našich 30 minútových videí, už dáme sa časť dvakrát závod. Minecraft, čo som vám hovoril, takže začneme točiť Minecraft, bude to survival séria. Čistého survivalu, žiadne také, že umrieme a nagivujeme si všetko naspäť, ako sme to robili na Hardcore Gaming Studio. Umrali sme, nagivovali sme si to, veľa sme toho robili vo screene a tak. Takže tentokrát bude všetko robené len normálno, vo screene, len ak niekto napíše, že už vám dlho trvá postaviť toto, toto, tak vtedy budeme robiť vo screene. Bude Minecraft 1.7.4 alebo 1.7.2 ve verzii, takže určite to budú celkom pekné domy. Už veľmi teším na toto a... No poďme! Toto je extrémne ťažké, pretože toto musíte chodiť čo najviac cez tieto bránočky. A... Snažiť sa ich neminúť. Na tie červené myslím o niečo viac, alebo menej, tam sa tuším len 4 sekundy. Áno, 4 sekundy, pri tých zelených je myslím 10 sekúnd, ale nej som si tým istý. Môžu sú obidve rovnaké, ale ja netuším. A to je asi tak všetko, čo som vám chcel povedať, takže len tieto novinky. Ďalšie novinky budú, že možno by sme natočili nejaký unboxing, bol by to unboxing na mobilný telefón SimCore, pretože sa mi konečne podarilo, alebo respektíve sa mi podarilo našetriť si to dostatočne veľkú časť na to, aby som sa mi kúpil. Neverím, že ho dostanem, pretože ešte to nie je isté, ale aj tak všade som pozeral všelijaké recenzie na ňo a nikdy som nenašiel ani recenziu, ani nejaký unboxing. Také, som celý anglickú verziu. To som hľadal fakt pečlivý, yeah! Takže určite, ak vás tento telefón zaujal, tak niekedy, keď spravíme tú recenziu, tak sa nezabudnite pozrieť a... Čo tu mám dodať? To je asi všetko. Dáme si ešte jedenkrát ten závod, keď je sme tu. Takže nie. Neme. Jo. No poďme. Ja viem, že si len skútrik, ale tak musí ísť rýchlejšie. I áno, ešte to najdôležitejšie, veď by som bol zabudol povedať. Bude nová séria z hry Need for Speed. Bude toho uršiť a ak si zaželáte, alebo ak sa vám bude tá séria páčiť, tak budeme natáčať aj z Need for Speed. Revolves, ktoré som dostal na Vianoce, takže asi tak. Dark na Vianoce, neviem, bude asi natáčať skôr by som povedal. Prečo odvora sa rozhodol, aha. On bude skôr natáčať GTA 4, keďže práve si ho stiahol. Akože za kým, mal ten kľúč. Kúpil si kľúč, takže si už len stiahol. Veľa povedal, že ho tá hra veľmi baví, že to je niečo podobné GTA 5, podľa ma to je diametrálny rozdiel. Neviem, takže čus u ďalšieho videa.